Tak Tour de Town, nie je to prvý ročník, je to druhý ročník, že? Tak povedzme trošku možno aspoň jednou, dvomi vetičkami, ako to vyzeralo minulý rok a kam sa ten festival vlastne za ten rok posunul. Tour de Town vlastne minulý rok, teda Tour de Bar ešte minulý rok, bolo to niečo v menšom, bolo to vlastne akoby také otvorenie leta. Bola tam denná časť a nočná časť. Tá denná časť vlastne bola v parku sa konala, boli tam nejaké rôzne koncerty, boli tam športovci a podobné aktivity. A tá nočná časť bola vlastne skôr taká party časť, ktorá vlastne chodila autobus po rôznych podnikoch. Tam hrali DJ a chodili sa tam vlastne ľudia baviť, bola to taká party kvázi. Taká party nie na jednom mieste, ale teda asi na viacerých. Hej, vlastne ten autobus ich prepravoval pomedzi tie podniky. Tento rok to bude teda Tour de Town. Kedy sa bude konať? 1.6. na Deň detí v sobotu. Bude to vlastne opäť tá denná a večerná časť? Alebo nočná? Hej, bude to opäť z týchto dvoch častí vlastne. Akorát, že tú dennú časť sme vlastne trošku zväčšili. Bude sa odohrávať na viacerých miestach, bude tam viacej atrakcií. Tak asi. Povedzme trošku bližšie, že kde vlastne všade na ktorých miestach a o koľke vlastne ráno začne ten festival? Tá denná časť vlastne začína okolo 9. až 10. hodiny na tých rôznych miestach. Bude tam zapojené vlastne námestie, kde bude Deň detí. Potom tam bude predpark vlastne, kde sa budú odohrávať vlastne b-boy battle, nejaké rôzne koncerty a podobné veci. Takže nejaký breakdance? Hej, breakdance, áno, takí tanečníci. Potom tam bude časť freestyle park, ktorá bude pred kultúrnym domom. Tam budú rôzne atrakcie, ako urampa vlastne celý skatepark, taký obrovský backjump na rôzne skoky. Bude to vlastne pre bikerov, skaterov, korčuliarov a podobne. A ešte bude vlastne art park, ktorý bude skôr taká alternatívna časť. Tam si budú ľudia môcť oddychnúť, bude tam rôzne umenie. Budú tam rôzne také prírodné inštalácie, také sochy, malovanie, nejaké bonga, nejaké vlastne také bubnovačky a podobné. A pre koho je určený tento festival? Tento festival je určený vlastne od tých najmenších, nakoľko je tam ten Deň detí zapojený, až po, myslím, že tých najstarších je to tak kvázi od 0 do 35-40, ale samozrejme sú pozvaní aj tí starší. Poďme tak trošku rozobrať si ten jednotlivý program na tých jednotlivých miestach. Hovoríme vlastne o 1. júni, kedy je ten spomínaný Medzinárodný deň detí, takže bude tam asi ten program na tom námestí, si spomínal, myslím, že bude hlavne teda pre deti. Hej. Čo ste si teda pre nich pripravili? Tak pre deti tam budú rôzne workshopy, budú tam rôzni tanečníci, takisto tam budú skákacie hrady, bude sa tam robiť cukrová vata a podobné veci. To, čo majú tie detičky radi, klasika, tak aby nič nechýbalo. Hej. A bude aj nejaký taký špeciálny koncert alebo nejaký divadielko pre nich? Budú tam rôzne divadlá, budú tam umelci, bude tam jeden známy nemenovaný tanečník z Čiech, to bude ako prekvapenie. Potom vlastne tie tvorivé dielne budú fajn pre tie deti, budú si môcť robiť rôzne sochy od keramiky až cez cesto a podobné, ktoré si budú vlastne môcť so sebou odniesť domov. To budú mať ako keby taký darček. Hej, taký darček. Takže naozaj veľmi zaujímavé, nebude to jednoducho iba také, že ideme na festival a pozeráme sa alebo počúvame, ale jednoducho sa aktívne oni do toho zapoja. Tak, presne tak, aby sa vlastne tak zapojili do toho, aby to bolo pre nich čo najzaujímavejšie. A viem, že ale aj dospelí sa budú môcť vlastne aktívne zapojiť, že? Aj pre nich ste si niečo také pripravili, nejakú súťaž som počula? Budú tam tie súťaže vlastne, budú tam súťaže pre tých bikerov a skaterov. Sú tam aj pre dospelých, aj pre tých mladších. A čo sa týka potom vlastne, bude tam ten b-boy battle, to je takisto, tiež sú to názroční, sú to dospelejší. Treba sa prihlásiť nejakým spôsobom dopredu? Hej, dopredu je tam registrácia, samozrejme. Je tam registrácia aj na mieste, aj dopredu. To si poviem možno aj neskôr asi. Ešte mi napadla vec, že keď si hovoril o tom parku, tak v tom parku si hovoril, že taká nejaká oddychová zóna, alebo nejaké bubny, nejaké umenie. Tam budú také tie vlastne tie obrovské váky, do ktorých sa človek tak uvoľní sa do nich, vyčapí doslova. A tam vlastne budú si môcť dať možno nejaké pivko alebo nejaké nealko samozrejme. Budú počúvať hudbu a budú oddychovať. Spomínal si nejaké sochy alebo nejaké umenie, čo si máme pod tým predstaviť? Bude tam nejaká výstava alebo čo? Hej, bude tam výstava, potom budú tam vlastne zapojené, budú tam rôzne také prírodné inštalácie, ako v súlade s prírodou. To budú rôzne predmety spojené so stromami a podobne.
Takže jednoducho, aby to umenie zapadalo do toho prírodného prostredia? Tak, v súlade s tou prírodou, samozrejme, to tam musí byť. A paintová súťaž, niečo také? To bude súťaž v malovaní, bude tam vlastne natiahnuté niečo, také obrovské plátno, na ktoré ľudia budú môcť skresliť a bude to súťaž na určitú tému. Ešte niečo, čo sa týka tej dennej časti, niečo sme ešte zabudli? Hovorili sme o tých bikerov, o ten MDD, v parku, je to umenie, námestie, predpark. Asi by sme mohli prejsť aj na tú večernú alebo tú nočnú časť. Takže hovoríme o festivale, takže asi musí byť aj tá hudba tam niekde. Ešte vlastne v tom parku, tam budú tiež známe kapely, tam kde je ten B-boy battle, bude tam veľa známych kapiel, takých vlastne slovenských najznámejších. A táto časť, vlastne celá denná časť je zaujímavé, že bude pre tých ľudí úplne zadarmo. A to je tak asi všetko k tej dennej časti. Dobre, poďme teda k takej tej hudobnej stránke možno. Čo sa bude teda diať večer a v noci a kde vlastne konkrétne? Takže tá večerná časť vlastne sa volá teraz Tour de Bar, tak ako to bolo minulý rok, tak teraz je to už iba časť celého toho Tour de Town. A odohráva sa tá časť vlastne dokopy v 11 priestoroch, z toho je tam zapojených 9 podnikov v Pezinku, jeden podnik v Harmonii v Modré a jedna priemyselná hala, ktorá je tiež v Pezinku, ktorá má takú najväčšiu obrovskú kapacitu. Takže môžu si vybrať ktorýkoľvek bar, a kde bude nejaký štýl alebo nejaký koncert, ako to bude? Každý z tých barov bude mať vlastne svoj štýl kvázi, aby si tam každý našiel niečo to svoje. Bude medzi týmito barmi premať vlastne autobus. Minulý rok to bol jeden autobus, teraz to budú 3 party busy kvázi. V každom z nich bude hrať DJ samozrejme, aby to malo nejakú tú atmosféru. Tam budú aj koncerty, vlastne nejaké živé kapely? Alebo... Budú tam živé kapely, budú tam DJ, budú tam rôzni reperi, speváci, takže fakt, že... Aké žánre budeme môcť počuť? Máme tam napríklad také najväčšie lákadlo je drum bass, momentálne tento rok sme si vybrali. To bude vlastne v tej hale. Tam je kapacita asi do 2000 ľudí. Potom je tam pop, je tam rock, je tam reggae, je tam hip-hop. A nejakí zahraniční hostia prídu? Tak, také najväčšie mená je tam asi DJ Hype, Jenna G, DJ Lensman, Daddy Earl, Danny Bird. To sú vlastne takí Angličania, Lensman je Holanďan. Potom, čo sa týka ostatných mien, z našich je tam vlastne Moja reč, Para, Billy Barman, Amo Plus vlastne band. Čo tam máme? UC, to je taký týpek, nazvať ho asi, taký reggaeman, ten je úplne skvelý. Potom sú tam nejakí swingoví DJ. Swingoví? Swingoví, to budú hrať vlastne electro-swing, to je taká nová podoba swingu, tie 30. roky americké, prerobené do elektra, ale tá klasika je tam zachovaná. Potom samozrejme máme tam nejakých také popové lákadla, popové hviezdy, to bude Ben Christova a Rytmus, tí budú vlastne chodiť medzi 3 podnikmi z tých 11 a tam spravia v každom z nich koncert mimo tých vystupujúcich, čo tam budú vlastne. Takže bude sa tam dať tancovať, alebo bude to iba o tom, že si vypočujem? Takže jednoducho žiť naplno. Proste party naplno. Áno. A ešte by sme mohli spomenúť vlastne webovú stránku, kde sa dozvieme trošku nejaké bližšie informácie. Viac info samozrejme www.tourdetown.sk a potom samozrejme na Facebooku takisto Tour de Town. A ja ešte pripomínam divákom, že vlastne môžeme súťažiť, alebo môžete teda vy súťažiť o 2 vstupenky na Tour de Town, alebo teda Tour de Bar, že vlastne, lebo tá denná časť bude vlastne zadarmo. Bližšie informácie sa dozviete na tvpezinok.sk, kde je súťažná otázka, aj podmienky, takže nech sa páči, klikajte. No a ešte mi napadá otázočka, keď sme hovorili o tých všetkých menách, to všetko vystúpi na tomto festivale, ako ste sa vlastne k tým menám dostali, ako sa vám podarilo ich zohnať, prehovoriť, ako to bolo? Tak najprv to bolo, že sme vlastne nejak dali dokopy tým nejakých 10 ľudí, potom sme dali dokopy hlavy, skúsili sme nejaké také nápady, že čo by tých ľudí zaujalo. No a potom už to bolo asi takých 5-6 mesiacov denného telefonovania, mailovania do zahraničia, získavanie kontaktov a proste x hodín denne a x mesiacov. Takže jednoducho ste si to museli vytelefonovať, vymailovať. Všetko tak natvrdo doslova. Máte nejaké také plány možno do budúcnosti, že kam ten festival posunúť ešte ďalej? Ten festival chceli by sme ním vlastne otvoriť asi každý rok to leto v našom meste, aby sa to stalo nejakou takou tradíciou, jak je napríklad Vinobranie.
No a aby si tí ľudia na to proste zvykli, aby tento festival podporili, aby tam chodili, aby ich to bavilo, aby o tom povedali svojim kamarátom, aby sa to proste zväčšovalo, aby to bolo celé také fajn. Môžem povedať, že teraz vlastne je to jednodňová alebo jednonočná záležitosť. Je to od rána do rána kvázi, takže taký jeden deň. Chcete